so zmiznutím zvierat z cirkusu nemáte nič spoločné, áno? Nie. Nie, a opakujem, nie. A okamžite ma pustíte. Mňa čaká kandidát, sponzory. A keď nebude poľovačka, nebudú eurofondy a nebude ani biznis. No prosím, motív už máme. O malú chvíľu nám faxom prídu fotografie z bezpečnostných kamier z cirkusu a budeme vedieť všetko, podotýkam, všetko. Ale ja som to neurobil. Ja som si tie zvieratá nechal poslať priamo z Belize. Aha, takže ten ilegálny kontajner, ktorý zadržali na Švechate, je vlastne váš však. No tak je logické, že ste potom ukradli zvieratá, keď ste nemali žiadne iné, že? Ja som nič neukradol. Priznajte sa. Kde ich ukrývate? Pán kapitán, ja neviem, kde sa zvieratka. Ja som ich neukradol. Ja mám rád zvieratka. Ja som nič neurobil, pán kapitán. Aj, to je ťažko takto. To je ťažko. Pozrite sa. Priznajte sa. No, dostajte len 5 rokov. No zakrádeš, no áno. Ale zabiť toľko zvierat, ktoré sú chránené zákonom, to môžete dostať aj do životie. No, tak áno. No, to. Ja nechcem do životie, Majka. Ja som nevinný. Nechaj nám, ja viem, čo sa stalo s tými zvieratkami z cirkusu. Áno? Áno, to ja, Michio. Sme ich našli. Čože? Originál, tu originál osobne, Alexander, zapojil všetky svoje schopnosti a všetky toto nieme tvárec z cirkusu našol originál v takých veľkých klietkoch vo vlieše za mestečkom. No vidíte, pán Bojo, máte šťastie. Do živote to už nebude. No, máte len 5 rokov. No zakrádeš. A ak ste mali komplica, ten dostaje tiež 5 rokov. Čiže iba 10. No. Počuješ, Anika? Počuješ? Aj spolupáchateľovi hrozí 5 rokov, chápeš? Rozumíš? Zakývaj hlavu. No. Teraz už vieme, komu patrí zadržaný kontajner, však? Kde sú zvieratká z cirkusu? Ale kde je Hurka? To by ma zaujímalo! Ešte k tým zvieratkám. My celkom nevieme, kde sú, lebo ja teda... Niekto ich asi chcel nakrmiť a pritom ich pustil na slobodu a teraz behajú po celom meste.